Vedeli ste, že priemerný Slovák spotrebuje za deň 120 litrov vody? Viac ako polovicu z toho splachujeme do záchoda. Využívame na to pitnú vodu, čo je obrovské plytvanie. S nápadom, ako to vyriešiť, prišli mladí študenti z Liptova. Takmer 500 000 slovenských domácností má žumpu, odpad z nich potom končí buď vo fekálnom voze, alebo čo si budeme nahovárať v najbližšom potoku či na poli. A pritom elegantné a dokonca aj estetické riešenie existuje, verte či nie, práve sa naň pozeráte. Ekologická čistička, myšlienka, ktorá je na svete dlhé roky, no vie o nej málo kto. Teraz ju oprášili mladíci z Liptova a pridali vlastné inovácie. Ekočistička je vlastne akýsi taký štrkový bazén, v ktorom sú vysadené rôzne druhy mokrárnych rastlín, ktoré v spolupráci s aerobnými baktériami čistia odpadovú vodu na 90 až 95 %. Ten nápad je atypický, nie je to žiadna mobilná aplikácia, nie je to žiadny e-shop, čo všetci chcú robiť a myslím si, že to má potenciál na trhu. Funguje to tak, že spláchnutá voda síce tečie do žumpy, no tam sa usadia iba najhrubšie nečistoty, zvyšok putuje do štrkového podložia, v ktorom sú vysadené špeciálne rastliny. Ich korene spoločne s baktériami odstránia nečistoty tak, že do konečného jazierka vyteká úžitková voda. Tu sa opäť môže splachovať záchod. Náklady na vybudovanie pre štvorčlennú rodinu sú zhruba do 2500 €. Potom máte na desiatky rokov vystarané s minimálnou údržbou. Z Liptova Ľubo Fronko, televízia Markíza.